iniziando dall'onorevole Mikolášik per un minuto, prego. Signora Prezidenta, vážená pani komisárka, kolegyne, kolegovia, najprv by som chcel vyjadriť úprimnú sústrasť našim maďarským priateľom, aj solidaritu rodinám pozostalých a tiež vyjadriť proste starosť nad tými 150, ktorí utrpeli zranenia. Jedovatý kal, ktorý unikol po pretrhnutí hrádze hlinikárne, zaplavil okolité obce a zamoril asi 40 štvorcových kilometrov pôdy a vodné toky vlievajúce sa do Dunaja. Pri tejto ekologickej katastrofe, ktorá sa stala najhoršou v histórii Maďarska, zahynulo snáď až 9 ľudí. Najvyššou prioritou je podľa môjho názoru zmiernenie následkov katastrofy a následne zodpovedný prístup pri revitalizácii riečneho ekosystému spolu s prevenciou pred možnými katastrofami v budúcnosti. Európska únia môže v tomto kontexte zohrať dôležitú úlohu, pretože je nielen jej právo, ale aj povinnosťou trvať na dôslednom dodržiavaní vysokých environmentálnych štandardov, lebo si viem predstaviť, že podobné nebezpečné odkalištia sa nachádzajú aj v iných členských krajinách. Ďakujem pekne.